Kým si budeš snívať sničky, upletiem ti rukavičky. Nie, mne sa ešte nechce spať, poď mi niečo rozprávať. Ak spíkaj, bába malička, keď ti káže mamička, poslušná buď, zavri očka, rozprávka do rána počká. Nespí ani zajac máčik, ani macko, ani vláčik. Nebudem spať, nie a nie. Ak s tebou je trápenie, poslušná buď, zavri očka, rozprávka do rána počká. Spínkaj, bába malička, keď ti káže mamička. Poslušnou byť, Euka milá, veď sme to neučila. Nebudem sa s tebou hrať, odvrávaš a nechceš spať. Poď si, Macko, pekný hajaj, svoje mamky neodvrávať. Neodvrávaj, keď ti dnes ráno mamka triesky z bliač kázala, hľadala si výhovorku. Úloha ma čakala. Úloha? A prečo si teda behala až do obeda? Nebudem sa baviť s vami. Zajačík za pravdu dám. Poď, zajačík, poď už spať. Ja ťa budem kolísať. Spal by som už, pravda. Istá len pár sloviek som si schystal povedať ti. Teda čuj, prácu mamke nesťažuj. Vždy, keď prídeš zo školy, rozhádete šaty, hráčky na stoličky na stoli. Nás v poriadku učíš, výčitkami mučíš. A ty sama si v srdiečku sa iste pravda ohlási. A, aké priečné hračky sú to? Správajú sa ku mne kruto. Čo mám robiť? Vravte sa mi. Povedali sme ti už, príkladom nám Euka slúž. Aká budeš svojej mame, tak sa aj my zachováme. Za horami, za dolami, narodil sa Zajko malý. Veľký vieč, veľký svet, išiel Zajko na výlet. Veľký vieč, veľký svet, išiel Zajko na výlet. Pri jazere čapka stála, tak na Zajka zakrčala. Poď, Zajko, poďte sem, ja ti niečo ukážem. Poď, Zajko, poďte sem, ja ti niečo ukážem. Zajko skočil, nožičky si celé zmočil. Do hračík netuší, ručečky nepouží. Do hračík netuší, ručečky nepouží. Príroda sa už nesmeje, na brehu podvíka, neporiadok vytúka. Na brehu podvíka, neporiadok vytúka. Tam, kde bola krútna tráva, tam sa mudrno spávala. Spínala vodička, utekať na rybička. Spínala vodička, utekať na rybička. Chodí na to milé deti, ukradnete hrozné smetí. Nech opäť čisto je, Zajko Žabka sa smeje. Nech opäť čisto je, Zajko Žabka sa smeje. Kde kto hľadá? Ja však hľadať nemusím to, čo mám tak rada. Netreba mi nádher kráľovského zámku. Stačí mi, že mám pri sebe vždy svoju mamku. Keď každý deň mamička zlatá znova a vždy znova
žiada sa im povedať ti tie najkrajšie slova. Daj mi líčko, miesto slov ťa vrúcne poboskávam. Spomienka taká ostane, keď budem veľký, dospelý, že ty si mamka bola konár a ja ten vtáčik veselý, čo spieval, skackal medzi kvetmi. Veď každý bol šťastný, svetlý, za všetko dobré, čo mám rád. Ďakujem, mamička, na 100-krát. Mám babičku, mami, detka, som ich vnúčka, radošetka. Práci privíkam a detko naučí ma robiť všetko. A babička pečie varí, spolu sa nám dobre darí. Babička moja, nech sa na mňa usmieva dobrota tvoja. Keď sa do nej zahľadím, srdce ma hreje a tichúčko mi šepoce. S mamkou dobre je. Akéže to ruky máš, mamička moja? Tie sa veru nikdy roboty neboja. Keď ma nimi povakáš, cítim celý deň, že si moja a ja tvoja len. Vždy sa mi vraví, že tá mamička má ťa rada, taká si dobrá milá, keby si dlho žila. Robím potánky náhdelných perál taký, aby moju lásku k mame zmeral. Je kúskom srdiečka každá tá perlička, príjmi to od syna na sviatok mamička. Má ho veľmi rada, keď je preč, tak ho hľadá. Keď má dieťa horúčku, tak ho drží za rúčku. Naučí ho svoje reči, nenechá ho v nebezpečí. Mám dobrú mamičku, veľmi sa mi páči, boskáva ma na líčka, hladkáva mi vlásky. Pre jej dobré srdiečko, prejdem svetom celým, len nech stále ostane kvetom jablonevým. Je milá a nežná, ako jarný kvet, čo sneženkou ho voláme. Je dobrá a krásna, ako rozprávka, čo osvieži nás po ráne. Je to naša mama, ona len nám žije. Dobre nám je dobre, kým jej srdce bije. Je nám ako rosa, čo oživí kvet, bez nami je pustý, prázdny celý svet. Mama, my ťa radi máme, za lásku ti srdce plné lásky dáme. Pán, ktorý si zachová všetkým deťom baví, nech ako cesto na chodník im rastú v teple pod rukami. Podaruj deťom otecka na každý deň, nie iba včera, bez otecka je ovečka zatúlaná a bez pastiera. Podaruj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme, dve ručky nám stvoril Boh, ockovi jednu, druhú máme. Keby som videla ich v najskrytejšom sníčku, kde na zemi je toľko dobrých slov, zložila by som z nich modlitbu za mamičku. Veď ona sama je už modlitbou, jej pohľadenie, jej úsmev i jej práska sú ako modlitba, čo do nej vložil Boh. Mama je láska, lebo aj Boh je láska. Už to mi sa nám žilo bez tých dvoch. Keď som ju videl, odkiaľ sme známi, usmial sa svetlo, keď stvoril srdce mami. A vedel dobre, že nemôže byť iná, pretože raz aj on jej zverí svojho syna.